Tak dnešné video je výnimočné. Dnes je štedrý deň. Náš prvý štedrý deň, kedy so Zuzkou nie sme doma na Slovensku, ale sme tu. A keďže to je štedrý deň a máme už v podstate všetko pripravené na večeru, posledné ešte čo chýba, keďže tu nemám svoj obľúbený friťák, fritovací hrniec, tak rezne vypražené je potreba je skúpiť. A keďže nebudem hľadať po trhoch teraz, tie v podstate začínajú už o nejakej 5:00 a to už chceme mať večeru, tak viem, že v Lotuse je tiež sú také predajničky, sú takí malí predajcovia a medzi nimi sa nájde určite aj niekto, kto má už teraz hotové rezne. Takže ideme po ne.